Ahojte, dnes vám predstavím Hyundai Inster, ktorý je najlacnejším a najmenším elektromobilom značky. Vychádza z modelu Hyundai Casper, ktorý sa vyrábal v Južnej Kórei so spaľovacím motorom. Inster je jeho elektrická verzia pre Európu, kde sa rozhodol dokázať, že aj drobci sú schopní veľkých vecí. Pre značku je to dôležitý krok, pretože ukázali, že vedia pokryť celé široké spektrum elektromobility od veľkých prémiových SUV až po malé mestské vozidlá. A myslím si, že sa shodneme, že dizajn je hravý, mestský, je to také malé SUV. Na prvý pohľad vás zaujmú tieto LED-kové denné svetlá a hlavné MFR svetlomety. Tieto sú špeciálnym typom svetlometov. MFR je technológia odrazu svetla. Je to skrátka pre Multifocus Reflector a v podstate namiesto klasického jedného reflektora máme viacero odrazových plôch, ktoré zabezpečujú lepšie rozloženie svetla, rovnomernejšie a menej osĺňovania protiidúcich vozidiel. A samozrejme tieto pixelové smerovky vyzerajú, ako by vypadli z Tetrisu. Nabíjací port máme vpredu, tým, že je to predokolka, frank tu nenájdeme. Auto stojí na 15-palcových diskoch. Cenu za dizajn by asi nevyhrali, ale svoj účel plnia a robia auto cenovo dostupnejším. Máme tu takéto veľké oplastované lemy blatníkov, dodávajú auto taký dobrodružný SUV charakter a zadná časť je štýlová, keď sa rozsvietia tieto pixelové smerovky, zadné svetla, auto je na ceste neprehliadnutelné. Máme tu takýto veľký zadný nárazník, ktorý robí auto takým robustnejším, no robí čo sa dá. Kufor sa otvára manuálne. Kapacita kufra je 280 litrov. Zadné sedačky sú posuvné a keď ich posunieme, dostaneme až 351 litrov. A keby sme ich sklopili úplne, máme priestor až kapacite vyše 1000 litrov. A je to taká zaujímavosť, že keby sme sklopili predné sedánky, zadné sedánky, tak dostaneme rovnú plochu v dĺžke až 2,2 metra, čiže by sa tu krásne vedel vyspať aj vysoký človek. A samozrejme ešte šikovné dvojité dno, sem vieme dať napríklad káble. A kým prejdeme na jazdu, vám ešte niečo poviem, pretože Hyundai nie je iba obyčajnou značkou, ale je to príbeh o pokroku a odvahe. Zakladateľ Chong Chu-yong pochádzal z farmárskej rodiny a značku založil v roku 1947 s cieľom zlepšiť život vo svojej krajine. Ich prvým sériovo vyrábaným modelom v Južnej Kórei bol Hyundai Pony, s ktorým aj prerazili na svetové trhy. Hyundai je korejské slovo a znamená súčasná doba, Hyun ako moderný súčasný, D doba, čiže Hyundai, ale ja ostanem pri európskej výslovnosti. Najväčšími konkurentmi tohto modelu je Dacia Spring, ktorá je lacnejšia, ale má menší dojazd a menšiu batériu, a Citroën EC3, čo je podobná cenová kategória. Ja som tento týždeň využívala auto na to, na čo si myslím, že je aj určené. Vozila som deti do škôl, škôlky, na nákupy. Denne to bolo okolo 200 km a musím povedať, že toto auto je v meste kráľ. Je úsporné, obratné, šikovné, rýchle a vďaka kompaktným rozmerom sa aj výborne parkuje. V meste je jazda ako tichá plavba na pokojnom mori, podvozok krásne plný nerovnosti, auto je stabilné na ceste aj v zákrutách a keď sme na diaľnici, už je to taká plavba po rozbúrenejšom mori, je cítiť aerodynamický šum, ale auto stále veľmi pekne drží kurz, kapitánovi sa dobre kormidluje a keď sme pri kormidle, volante, tak tu si všimnite, sú takéto výrezy a ja som si prvé 2 dni hľadala polohu, v ktorej by sa mi pohodlne držal volant a už som si ju našla, zvykla som si a dizajnéri to dobre navrhli, pohodlne sa to drží. Naľavo máme páčku na svetla smerovky, páčka na stierače, volič smeru jazdy, naľavo ovládame tempomat, napravo audio, máme tu tlačítko na nastavenie jazdných režimov a pod volantom páčky na nastavenie rekuperácie a vrátane one pedal, ktorý ja rada využívam. Na šoferovanie vám tu stačí iba pedál akcelerátora a keď púšťate nohu z plynu, auto začne spomalovať až do úplného zastavenia. A čo sa týka ceny, tak je to tiež ako pri plavbe. Ak vám stačí taká pokojnejšia plavba, jednoduchšia, ktorú máme my pri verzii Comfort, ale ktorá vám stále dáva veľmi príjemný zážitok z jazdy, tak tu je cena od 23 250. Vtedy je to s menšou batériou s kapacitou 42 kWh. A náš testovaný model, ktorý je vo verzii Comfort, ale s väčšou batériou, tak ten je za 26 540. A je tu aj príplatkový balíček a táto oranžová farba.
A keby ste chceli plavbu pre náročnejších, s lepšou výbavou, lepším komfortom, tak tu už sú ceny vyššie, a keby ste chceli luxusnú VIP plavbu, tak tá už je za 33 000. Čo sa týka technických detailov, tak máme tu predný synchronný motor s permanentným magnetom. Auto sa predáva s dvomi motorizáciami, jedna s výkonom 74 kW a druhá 84,5 kW, čo je 115 koní, a to máme aj my. Auto nie je športovec, pretekár, je to skôr taký veselý turista, ktorý si užíva každú zákrutu. Zrýchlenie z 0 na 100 je za 10,6 sekundy a auto vie dosiahnuť maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu. VLTP dojazd je 370 km a priemerné spotreby vám poviem na konci. Ja mám takú dlhodobú priemernú spotrebu 15,6 kWh. Oceňujem záruku na tomto aute. Hyundai poskytuje 5-ročnú záruku bez limitu najazdených kilometrov a to sa len tak nevidí. Je to vrátane 5-ročnej bezplatnej asistenčnej služby doma aj v zahraničí a na batériu je štandardná záruka 8 rokov alebo 160 000 km. Čo sa týka asistentov, tak už v základnej výbave komfortu nájdete asistent núdzového brzdenia, rozpoznávania dopravných značiek, sledovania únavy vodiča, adaptívny tempomat a aj asistenta na jazdu na diaľnici, ktorý dodržuje vzdialenosť a rýchlosť od auta pred vami, drží auto v strede pruhu a dokonca aj vo veľmi ostrých zatáčkach. Nabíjanie je silnou stránkou tohto auta. Nájdeme tu litium-ionovú batériu s kapacitou 49 kWh a s využiteľnou 46 kWh. Auto podporuje maximálny DC výkon až do výkonu 85 kW a z 10 na 80% auto nabijete za pol hodiny. Dá sa tu prikúpiť aj balíček Family Pack za 900 € s tepelným čerpadlom a predohrevom, ale za mňa ja by som volila skôr verziu s menšou batériou 42 kWh bez predohrevu a tepelného čerpadla, pretože auto je primárne určené do mesta na kratšie trasy a tam sa to až tak nevyužije. Ešte by som spomenula, že auto má vykurovanie prostredníctvom PTC, čo je keramický ohrievač. Elektrický prúd prechádza cez keramický PTC článok, ktorý sa rýchlo zahreje a potom ventilátor tento teplý vzduch rozfúka do interiéru. Interiér Insteru je väčší, než sa zdá na prvý pohľad, je milý, praktický, hravý. Nie je to luxusná obývačka, skôr menší útulný mestský byt, kde každý detail má svoj význam. Aj slovo Inster pochádza zo slov intimate, innovative, intimate ako blízky, sympatický a aj cieľom bol, aby bol dostupný ľuďom blízky a technologicky moderný, čo si myslím, že sa aj podarilo. Dominantou sú tu tieto dve 10,25 palcové obrazovky. Jedna funguje ako prístrojový digitálny panel, ktorý si viete personalizovať a druhý je centrálny dotykový displej. Na túto kategóriu auta je pomerne rýchly a je aj intuitívny, veľmi rýchlo sa tu zorientujete. Funguje tu aj Android Auto a Apple CarPlay, tie fungujú cez kábel. Upriamila by som pozornosť na cúvaciu kameru, pretože tá je silnou stránkou tohto auta. S ňou je parkovať naozaj radosť, má výborné rozlíšenie a vôbec by sa nemusela hanbiť byť ani v drahších autách. Zaujímavosťou je, že klimatizácia tu má samostatný veľký panel. Ináč tu vpredu naozaj nie je čo vytknúť, možno iba, že sú tu tvrdé plasty, ale je to klasicky dobrý Hyundai, kde každá funkcia má svoje tlačítko, ktoré funguje spoľahlivo. Sedánky sú potiahnuté textíliou, v tmavej farbe, čo je praktické, ale mne sa tu sedí výborne. Ja mám 164 cm a vidíte, že priestoru tu mám toľko, že by som tu mohla aj tancovať a ešte aj nad hlavou ho tu je dosť. Máme tu také menšie priestory po dverách, priestor pod palubnou doskou, tiež nie úplne najväčší, ale niečo tam dáme. Priestor pred sedadlom spolujazda. Ďalej tu máme USB porty, a keď som tu bola s deťmi, sme tu stále niečo nabíjali. A taktiež 12V zásuvka. Veľmi zaujímavým riešením sú taktiež tieto držiaky na poháre, ktoré sú integrované do sedadla vodiča. Hneď na prvú ma tak napadlo, ako by sa to čistilo, keby sa tu vyliala káva, ale toto auto nie je primárne určené na dlhé dovolenky, kde by sa pili litre kávy, takže myslím si, že to bude v poriadku. My keď sme tu boli s deťmi, sme tu mali fľašky z vodou a tie sa len tak ľahko nevylejú. Asi ste si všimli, že tu niečo vizuálne chýba, a to lakťová opierka. Autor dal pred stenu medzi vodičom a
a spolujazdcom veľmi pekne tým otvoril priestor. A osobne si myslím, že riešenie s držiakmi na poháre a lakťovou opierkou bol odvážny dizajnerský počin, ktorý sa dizajnerom podaril. Poďme dozadu. Autori sa tu snažili nafúknuť priestor čo najviac a podarilo sa im to pozdĺžne. Sedačka je nastavená podľa mňa a vidíte, že tu máme ešte množstvo priestoru. Čo sa týka šírky, tak zmestili by sa tu 4 dospelí, nemohli by sa tu nejak veľmi naťahovať, ale určite by tu mali pohodlie. Máme tu úložný priestor vo dverách, taký menší. Sieťky tu nemáme ako úložný priestor, ani výduchy klimatizácie, ale vzhľadom na veľkosť auta v tom nevidím žiadny problém. Ja som tu viezla moje 3 deti, 2 boli v autosedačkách vzadu, tie majú Isofix, 3 bolo vpredu v podsedáku, tam nie je Isofix. Sedačky sú delené 50 na 50, auto je 4-miestne, lakťovú opierku tu nemáme a deti tu mali pohodlie, robili si tu v kolóne domáce úlohy, takže za mňa môžem povedať, že si toto auto viem kľudne predstaviť ako druhé auto do domácnosti. Poďme si to zhrnúť. Čo sa týka spotreby, v meste viete jazdiť pod 10 kWh, na okreskách okolo 15 a na diaľnici okolo 19. Ja som si jazdenie s týmto autom užila od prvej do poslednej minúty. Hyundai Inster je mestský elektromobil, nehrá sa na diaľničného draka, práve naopak chce ukázať, že aj menší elektromobil vie byť veľkým pomocníkom. Je to auto pre všetkých tých, ktorí chcú jazdiť štýlovo, ekologicky a s úsmevom. Ďakujem veľmi pekne za pozretie, krásny deň vám prajem.